Babeta Group zdraví do sveta. Pracujeme tu na takom našom dlhodobejšom projekte. Už sa to ťahá pár rokov, ale chceli by sme to konečne dokončiť. Ide vlastne o klapkové sanie na pôvodný valec, ktoré sa iba naskrutkuje. Budeme to robiť pre takéto karburátoríky, nejaké PHBG od 17 až po 21, podľa toho, akú úpravu budete mať na valci. Máme tu nejaký prvý prototyp, s ktorým sme odjazdili 250 km. Je to komplet zatiaľ trietlačené. Bolo to robené z nylonu s karbonovými vláknami. Ide vlastne o takýto sandwich, kedy tento kus, v ktorom drží klapka, prichádza sem. Na to príde potom koleno, na ktoré príde karburátor. Ukážem, tu je odložené. No. Máme takéto koleno. To prichádza sem. Je to nízkoprofilové, takže vlastne nemusí byť v polke nádrže benzín. Stačí v nejakej štvrťke. Bude to fungovať. Samozrejme, keď sa použije karburátor, ktorý má vývod do boku. S tým, že už sa nám to začalo po tých 250 km topiť. Tak prichádzame na druhú verziu, ktorú budeme skúšať. Zatiaľ v takej prvej verzii rezané CNC na plazme, spodná časť hliníková, zvyšok trietlačené, pretože tam sa nám to overilo, že to fungovať bude. No a v najbližších dňoch to budeme snad skladať a jazdiť. Takže čaute.